Nový prototyp elektrárne, špeciálna turbína pôjde vo výške niekoľko stovek metrov, pretože keď sme nemá dostatočnú rýchlosť vetra. Ak by letela vo vyššej nadmorskej výške, dokázala by vyrobiť dvojnásobnú energiu ako veterná elektráreň. Neformálny materiál nesie turbínu do potrebnej výšky a pomocou prenosného kontajnera sa sama zapne. Veterná turbína má minimálny dosah na životné prostredie, spôsobuje minimálnu hlučnosť a potrebuje minimálnu výšku. Airbrix umiestnená v oblasti s vhodnými poveternostnými podmienkami je tichšia a efektívnejšia a môže pri nižších rýchlostiach vetra vyprodukovať až dvojnásobok energie. Časť energie mesto získava z fotovoltaiky. Mesto má vhodnú orientáciu z hľadiska svetových strán a zatienenia. Aj kosačky v parku a automobily sú na solárny a elektrický pohon. Hlavnými stavebnými prvkami sú fotovoltaické panely. Plyny z komunálneho odpadu, roztriedenie a recyklácii odpadu, ktorý ďalej nie je možné využiť ako surovinu, riadené skládkujeme, čím zabraníme škodlivému pôsobeniu odpadu a energeticky zužitkujeme vznikajúci skládkový plyn ako palivo. Mesto blízkej budúcnosti, ekologické a inovatívne. Mesto je nezávislé na dodávkach elektrickej energie pre vlastné objekty, či už je to obytná zóna, zábavný park alebo obchodná časť mesta. Mesto využíva prírodné zdroje, energiu zo slnka a z vetra. Keďže obyvateľia produkujú aj komunálny odpad, využíva na výrobu elektrickej energie aj ten. Keďže mesto využíva vlastnú zelenú čistú energiu, znižuje tým množstvo CO2 vzduchu. Celé mesto, obytná časť, zábavný park aj obchodná časť